Takže čaute ľudia, moje meno je Milan a ja vás dneska vítam pri mojom ďalšom videu. Dneska sa spoločne pozrieme, podľa názvu videa, ako ste nemohli prečítať, na Word Edit Basics, čo sú základné príkazy pre pozíciu Builder. Prvý príkaz je lomitko, lomitko set. Tým pádom, ak by som vám to mal vysvetliť, postavím si napríklad nejakú pilier, hej, a potrebujem jakéby jeden vyšší bod a druhý nižší bod čeknúť a postupuť si to, aby som si jakéby vytvoril jakéby takú čiaru. Proste jakéby uhlopriečku. Takže keď si to dám pos 1, pos 2 a napíšem lomitko, lomitko, set a ľubovoľný blok, napríklad stone, hej. Máte tu proste vyplnený kvader. Ďalej, máme tu lomitko walls. Wall znamená toto isté ako toto, len to nebudete mať vyplnené. Takže znova si dám asi tak 4 bloky hore a vlastne si to dám pos 1, si to označím jednu stranu, druhú stranu akože uhlopriečkovo opačne a dám lomitko lomitko wall s akože normálne po anglicky stena, pridám množné číslo s, walls a dám napríklad stone, hej. Teraz môžete vidieť porovnanie z hora alebo zo strany, neviem teraz. Proste vidíte, že vlastne je to nevyplnené. Ďalej čo tu máme je lomitko, lomitko, copy. To je vlastne to, že si to vlastne len skopírujete. Takže ja som si tu pre vás takto pripravil. Proste dáte takto jeden, akože to je isté, proste jeden tento blok a najvyšší horný proste doprava. A na opačnej strane dolný, aké by ste robili resku. Dajte lomitko, lomitko, copy, ale dávajte si pozor, lebo zvyčajne robia hráči alebo buildery túto srandu, že vlastne stoja jakéby proste od toho, aspoň tak 3-4 bloky proste. Oni si to označia a teraz takto, stade to píšu. Tým pádom, keď budete nejakú vec dávať na presnosť, no tak potom budete si hľadať zo skill pozíciu, že vlastne kde to je a aby to bolo presne. Takže dávajte si pozor, ja to radšej robím tak, že som pri tom, jakéby pri tej zdi. Aby som to mal na meter presne proste, jak keby. A taktiež ďalší príkaz je past. Paste. Ktorý vlastne vám to keby. Vidíte, ja som si teraz dával, teraz vám dám video, že jak som si dával toto jeden blok medzeru. Čiže ja teraz jeden blok musím vynechať, aby som to mal rovnako, akože tento blok si musím vynechať, aby som tu na vlastne dostal stenu. Čiže napíšem lomitko, lomitko, past. Tým pádom teraz sa mi o jeden blok ďalej toto isté. Proste ja som toto skopíroval a paste je po anglicky akože položiť. Takže máte to takto skopírované a položené. Ďalší príkaz je lomitko, lomitko, rotate. Rotate znamená, že sa vám to jakéby obráti. Ale pozor, ono sa to vždycky obráti jakéby do pravej strany 90 stupňov. Takže to je toto rovnaké, označím si jeden bod pravý, opačný, ľavý bod. Zase musí tam byť tá uhlopriečka, aby vybral tento priestor. Ťuknite sem na post 2 a dáte lomitko prvé copy. Lebo vlastne si to potrebujete skopírovať. Potom druhá šanca je toto, čo ste, druhý krok je toto, čo ste mali tu na napísané. Dáme lomitko, lomitko, rotate. Rotate. A teraz, že koľko stupňov to chcem mať. Najlepšie by som dal, že 90 stupňov, pretože je to pravý uhol, akože poznáte z matiky, 6. ročník, 7. 5. 4. myslím, že od 4. sa to preveralo. Proste pravý uhol, geometria. Teraz sa obratíte na pravý uhol, lebo teraz ste sedeli tu na, proste pozerali tu na, a teraz sa obratíte tam, kde to chcete mať, takže je pravý uhol.
a dáte lomitko, lomitko, pás, proste to položíte. Tým pádom sa vám vytvoril proste kopia, ale s tým, že ste to otočili do pravej strany. A toto isté môžete urobiť zase, teraz už nemusíte dávať lomitko kopy, lebo máte to skopírované, stačí len to, keď otočíte zase do pravej strany. Takže teraz som to zase ja keby otočil do pravej strany a dáte lomitko, lomitko, pás. A toto isté, rotate, a môžem aj do tejto strany kľudne, pás. Teraz som si urobil taký, jak mlinček by sa dal povedať. Neviem, proste mlinček. Ďalší príkaz, lomitko, lomitko, move, move. Konkrétne sa to číta lomitko move, proste po anglicky dajte si to do prekladača a vám to vznikne move, ale píše sa to move. Move znamená, že proste si posuniete tento blok alebo teleso, ktoré si tu máte položené tým smerom, jak sa pozeráte. Takže týmto smerom si to vlastne posuniete. Normálne označíte pos 1, pos 2 a dáte lomitko move. A teraz dáte ľubovoľný počet blokov, o koľko to chcete, že či je to trojka, či to prosunete o 3 bloky, o 5 blokov, to je jedno. Ja si dám napríklad 5 blokov, hej. Takže vlastne z tohto miesta som si to posunul 1, 2, 3, 4 a na 5 blok. Celkom jednoduché, že to ten príkaz. Ďalej tu máme replace. Replace znamená to to, že vlastne tu som si pre vás pripravil stôl a tento a chcem napríklad vymeniť, pozor, vymeniť diamant bloky, hej. Takže znova si ťuknem 1 plus 1 plus 2 a vlastne dám lomitko, lomitko, replace, zvolím ten, že diamant blok, takže ten blok, ktorý chcete replace, vymeniť a dáte napríklad gold blok. Tým pádom sa to vymenilo. Celkom jednoduché, že? A takto vlastne to môžete robiť. Proste chcete dačo vymeniť, alebo na veľkej ploche, keď ste, proste vymeníte to príkazom týmto replace. Ďalej, čo tu máme? Toto už sa dostávame na troška ťažšie, tieto príkazy. Väčšinou tento príkaz používal Big E. Pokiaľ ho nepoznáte, no tak myslím, že ho poznáte všetci. Volá sa HSPRE. Viete, čo to znamená, pokiaľ ty čo neviete, znamená to, že ja si napríklad takto vyleziem hore, alebo počkaj, hej, desiatku, dám HSPR, dám napríklad stone a dám na radius, čiže radius je vlastne polomer. Polomer znamená, viete čo, proste ja dám napríklad 6. Dobre, a vidíte, keď sa vám to nepodarí, no tak stlačíte lomitko undo, hej. Keď sa vám to nepodarí. Takže toto bolo vlastne super. Ďalší príkaz je to lomitko, lomitko, brush. Zvolte si stick z kreatívu. Dáte lomitko, lomitko, brush. Super. K tomu sa ešte dostaneme. Super. Napríklad le a bez. Ja neviem písať. Prepáčte, le a bez. A dáte napríklad na radius 3 bloky. A vlastne na tejto tyčke teraz máte Equipped Brush Spare. A vlastne týmto príkazom vlastne len akéby dávate proste, môžete si to dať nejaký ľubovoľný akože materiál, ja som si dal liste. Proste tyčkov akéby podávate okolo toho vlastne to liste, hej, to je také zjednodušenie, aby ste nemuseli robiť lomitko HSPR furt a proste chodiť niekam. Takže toto je lomitko brush. Ďalej tu máme SPR. SPR znamená to isté ako HSPR, len s tým, že dáte, s tým, že keď to zase zrobíte, tak vlastne urobíte plnú guľu. Čiže ja tu na nič nevidím, ale pán fotograf to vidí. A týmto sa môžem vykovať. Proste je to plná guľa. To je tako super, len je to plná guľa vyplnená. Ďalej tu máme, a to je posledný príkaz, lomitko, lomeno, lomeno, flip. Flip znamená, že si tu jakéby prehodíte. Takže ja som si tu pre vás ďalej toto pripravil.
To asi napríklad nejaký blok dám, hej, soberiem si napríklad tu na, aby som to mal zase sumerné, lebo keby som nedal tu na blok, no tak zase to vyčevate. A vlastne ťuknem tu na post 1, dám post 2, dáte lomitko, lomitko, copy, potrebujete to skopírovať, dáte lomitko, lomitko, myslím, že flip. Hej, flip, a teraz dáte lomitko, lomitko, fast. Čiže teraz ste to vlastne ako keby prevratili a teraz to položíte. Ako teraz, ja teraz. Takže teraz vlastne ste urobili lomitko, lomitko, flip. To bolo všetko z tohto videa. Keď sa vám video páčilo, dáte like, odber, určite odber. Dajte follow na Instagram, ktorý máte v popise. A určite z tohto videa, z tohto serviera budú ďalšie videá. A ja sa s vami lúčim, tak čauko, čauko.